Dámy a páni, toto je náš Gay Corfu Guest House zvonku. Vstupná terasa. Schody, balkón, prvé poschodie. Takto sa ide hore. Tu máte také sedeníčko na tejto vstupnej terase. A tu je vchod. A tu je emuško. Tu je vchod. Taká vstupná malilinká hala, knižnička, ak by ste si chceli čítať. Chodbička, sedeníčko. A ideme do izby číslo 1. Takto vyzerá izba číslo 1, air condition, terasa. A izba číslo 1 má kúpeľňu rovno oproti, cez chodbičku. Kúpeľňa vyzerá takto. Je to kúpeľňa iba pre izbu číslo 1, nezdielate ju. Áno. Pre túto izbu je to. Ideme ďalej. Izba číslo 2. Izba číslo 2 má tiež kúpeľňu tuto na chodbičke. Takisto ju nezdielate. Je to samostatná kúpeľňa pre izbu číslo 2. A izba číslo 2 vyzerá takto. Tak, tiež terasa. Dvoreček za tým domom je hneď more, pláž, reštaurácia. A ideme do kuchyne, tá je spoločná pre všetky 4 izby. V nej si môžete variť, ak by ste chceli. Alebo sa môžete nájsť aj v okolitých reštauráciách, je ich tu strašne veľa na hlavnej ulici. Tu vám pripravíme vždy raňajky, také tie základné, že káva, čaj, croissant, cornflakes. Tu máte fridge, chladnička. Chladničku si tiež šerujete, každý bude mať jednu poličku pre každú izbu. Hej. A tu na balkóniku kuchynskom je pračka. Ideme do izby číslo 3. Izba číslo 3 má kúpeľňu vnútri. Tiež terasa, kúpeľňa, sprchový kút, umývadlo a také mini okienečko. A posledná izba, číslo 4. Tá má tiež kúpeľňu vnútri. Vyzerá takto. Sprchový kút takisto. A tiež takéto zásúvacie dvere, taký panel. A takisto máte balkónik s krásnym výhľadom na olivu a palmu. Tak, dámy a páni, budeme radi, ak nás prídete navštíviť. Ak
budeme mať možnosť vám trošku poukazovať Korfu a zažiť s vami, dúfame, že krásne chvíle na tomto rajskom ostrove. Budeme sa tešiť na vašu návštevu. Ahojte.